Čaute, ja som Jano. Brat ma nedávno vyzval, aby som zasadil nejakú rastlinu v rámci Earth Challenge. Keďže som v meste, úplne v centre, v Košiciach, nie sú tu nejaké veľké lúky, tak som sa to rozhodol zasadiť v našej záhradke. Kúpil som medovku, stálo ma to euro a 2 minúty času. Chcel by som vás taktiež všetkých vyzvať, aby ste sa zapojili do tohto projektu. Nie len tí, ktorých tagnem pod videom, ale vy musíte, ináč bude zle. Bude to projekt, ktorý má zmysel. Zem máme len jednu a musíme sa o ňu starať.